Magic, vytrvalosť 2011. Kokot, prosba, man. Skutok. Underground. Od skutku griechu, ty vieš, že sa nedarí, aj keď bojuješ o to, čo sa druhým v hlave nevarí. Vytrvalosť je vozidlo, ktoré ťa po nej dopraví, aj keď na kolena spadne, ale aj tak sa postaví. Mám piči, kamo to si hovoríš v kuse, a tvoja vytrvalosť není už v poriadnom pluse. Musíš sa spamätať zo sna, ty nerieš čo kecali, že by sa ti tvoje myšlenky v hlave nejebali. Odvaha je dobrá, ale vytrvalosť lepšia, tam je aspoň tá šanca o mnoho väčšia. Nespomali ťa a čaká na dobrú vec, že sa nedojebeš, máš to dobre, tam i kokot zjedz. Keď ťa týra človek, ktorý je v okolí, nemáš ho ráda, keď ho vidíš, to vace bolí. Keď niečo piješ, alebo sa biješ, musíš vytrimať, ináč špatne žiješ. Spôsobu prispôsobujem sa, vydrž zas im ďakujem, nebanujem, nezhadzujem ako iní zhadzovali. Cudzi podali im ruku, potrebovali ľudí, keď to čakali, potom zas ich už nepoznali. Berem to za dokonalosť, keď má človek vytrvalo, hoci to má pretrvalo, požiada si zachovalo. Vytrvalo si to predal, vytrvali ako segal, týmto darom Boh ma nadal bez toho, aby som žiadal. Ďakujem, neľutujem, vytrvalo si a cením. Počkaj brachu, ja ťa zmením, ak máš výdrž, tak si veľký. Keď neveríš, začni ver mi, nebudeš medzi ty králmi, nemusíš byť vôbec slavný. Možno bude z teba práv, možno z teba bude Bill Gates, len ti treba vytrvalosť, trpezlivosť, k tomu skromnosť a tak v hlave mať pokornosť. Nevšímať, čo iní robia, život je najväčšia hodnosť. Bojovať, nepoznať ľutosť, na konci príde zas radosť. Smutok, bolesť ma nedali dole, ľudia občas kračajú cez pole plných na strach od doma. Vrah, bol to strach, musel som zniesť niektoré rany, ktoré krvácali, ktoré spať mi nedali, aj keď oči plakali. Moje myšlienky pevné ostali, východisko hľadali, z tých útrap baby ma ešte viac nedostali. Bol som vytrvalý, už nie som malý, som dávno dospelý. Je to pocit skvelý, som šťastný, som veselý, aj keď to nedávam najavo, ja to zvládam hravo. Aj keď sem tam padám, nemením názory, stále skladám, nemením sa kvôli iným, som silným, riadím sa podľa vlastného uvaženia. Chceš ma zmeniť? Nie, to sa nestane, dovidenia. O tom je vytrvalosť, ako pevnosť, ktorú nezbúrajú, keď sa ľudia nevzdajú, na nič nehrajú a bojujú za svoje veci. Aj keď nevždy všetci vytrvalosť, svalí rozumcnosť, mravná alebo duševná zdatnosť.